Možno ste postrehli, pred 2 týždňami prebehla médiami a bola to zase asi taká kvázi náhoda. Všetkými médiami prešla naraz správa, že Kotleba nedokáže zaregistrovať stranu, že Kotleba a jeho partia nepôjdu do volieb, pretože do volieb nezískajú stranu a do 12. alebo do 14. marca, kedy treba podať kandidátnu listinu do volieb do Národnej rady Slovenskej republiky, nemajú šancu získať stranu, respektíve vytvoriť vlastnú stranu, s ktorou by mohli ísť do volieb a s ktorou by sa mohli uchádzať o hlasy ľudí, ktorí sú nespokojní a ktorí chcú, aby na tomto Slovensku začala skutočná zmena. Zmena pre slušných ľudí, aby sa na tomto Slovensku skutočne začalo robiť pre slušný život slušných ľudí. Tak, ja vám teraz možno trošku s hrdosťou poviem jednu vec. Celé Slovensko tie médiá videli. Televízia, noviny, internet, všade ste to čítali, že nedokážeme spraviť ani tú stranu. Ja vám teraz chcem všetkým povedať, že minulý týždeň sme z Ministerstva vnútra Slovenskej republiky dostali potvrdené stanovy zaregistrovanej strany Ľudová strana Naše Slovensko. Takže vám chcem teraz tým všetkým tu hnúšti povedať, že Ľudová strana Naše Slovensko ide do volieb, že Ľudová strana Naše Slovensko ide bojovať za lepší život pre dobrých ľudí, pre pracovitých ľudí, za slušný život pre slušných ľudí. Že sme dokázali napriek tým mediálnym kampaniám proti nám spraviť stranu, dokázali sme s vlastnou stranou postaviť si vlastnú kandidátku, ktorú podáme do zákonom určeného termínu a že vy všetci, ktorí nie ste spokojní s tým, ako sa tu žije, máte možnosť spraviť pre svoj lepší život aspoň to, že budete môcť vo voľbách voliť ľudovú stranu Naše Slovensko.